Príprava a pečenie chleba. V prvom rade si potrebujeme pripraviť prísady. Tie však môžeme úplne voľne nechať na svojej fantázii. Na chlieb, ktorý si dnes pripravíme, potrebujeme 1 kg obyčajnej múky, 2 kusy droždia, hrst ľanového semienka, hrst slnečnicového semena, hrst rastce, 2 lyžičky soli a 2 uvarené zemiaky v koške. Do vlážnej, jemne osladenej vody namočíme droždie a necháme pôsobiť približne 5 minút. Keď droždie začína pracovať a dostane sa celé na povrch, je už vhodné na použitie. Postupne ho vylejeme do väčšej nádoby, kde sme si pripravili múku, soľ, semienka ľanové, slnečnicové, rastcu. Postrúhame olúpané uvarené zemiaky a začíname cesto zapracovávať. Vzniká nám hustá hmota, ktorú miesime v nádobe približne dovtedy, kým sa nám všetky prísady pekne pravidelne nerozložia. Vtedy je cesto vláčne a husté, ťahá sa nám za varchou, ale tá by neskôr mala zostať čistá, vtedy cesto drží pokope a ak nie, pridáme múku dovtedy, kým nebude výsledný efekt hustoty hmoty. Necháme podkysnúť na teplejšom mieste asi 20 minút. Potom cesto preklopíme na pracovnú plochu, teda dosku, kde si ho vyváľame do bochníka a opäť s ním pracujeme asi tak, že pravou rukou jemne zatláčame na stred a ľavou si ho otáčame smerom k sebe. Otočíme ho tak, aby ucelená strana bochníka bola pekne zarovnaná na povrchu a necháme opäť kysnúť. Cesto musí dozrieť, aby sme v bochníku necítili kvások a aby bol viac a viac ľahší pre trávenie. Toto celé môžeme po 20 minútach urobiť 2-krát. Rúru zapíname na najvyšší stupeň výhrevnosti 250 stupňov. Dobre pomúčime plech a preklopíme naň bochník. Necháme opäť podkysnúť asi tak 10-15 minút. Chlieb dávame do vyhriatej rúry na 250 stupňov asi tak na 10-15 minút a potom stiahneme rúru na 150 stupňov a nechávame ho ďalšiu hodinu dopekať. Keď chlebík chytí na povrchu peknú ružovo-hnedú chlebovú farbu, tak ho po hodine vyberáme a dáme ho dozrieť asi tak 3-4 hodiny do ľanovej utierky. Ak nemáme, tak ho môžeme zabaliť do pláteného obrúska. Je dôležité, aby chlebík chladol postupne. Ľanová utierka či obrus dokáže zachytiť vlhkosť a pritom prepúšťať vzduch. Zabraňuje tvorbe jedovatých plesní.
pretože chleby môžeme po dozrieti v obrúsku odbaliť a samozrejme ho konečne ochutnať. Nemal by sa hneď krájať, pretože sa môže stať, že sa nám bude za nožom či krájačom ešte horúci zavaľovať a znehodnotíme celú námahu. Tak si zaželajme dobrú chuť. Tak nech sa páči.